Takže zdravím vás u môjho nového videa. Dneska si ideme zahrať Roblox, jednu tú na hru, Five Words Playground. Ideme si to zahrať, som to ešte nikdy nehral, takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a ideme na to. OK, skip. Cut. Ja muszę tak tutaj. O, takie rzeczy tu mamy za darmo. Dam si tu na te. Muszę, że to będzie robić takie piękne efekty. O, poczekajcie, ja są na inny serwer. Tak. Ideme na private server, aby sme tam nemali žiadnych typkov, aby proste to bolo také, že proste aby tam neboli žiadni typci. Také peňažky, čo? To veľa mám peňazí? No, idem si pobrať všetky veci. No si nechám brať, to som videl jedno video, že to je zlé. Ale veľmi zaujíma, že čo bude táto hra zač. Mapa vyzerá fajne. Skúšame si všetko. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak dajte 30 lajkov a urobím druhý diel. Najprv začneme týmto tu. Toto je pekné celkom. Chcel by som lepšie, ale dá sa to. Nechce sa mi čakať, kým toto dobúcha, takže poďme na túto vec. No. Jaká pekná fontánka. To je pekné. Dobre, poďme vyskúšať toto tu. To píska. A nič. To bolo pekné ráno. No, teraz ideme na raketku. Podľa mňa každý pozná raketky. Toto bola pekná. No, mám pár peňažkov, takže si idem kúpiť nejaké veci. A uvidíme, či to bude lepšie ešte toto na začiatočné. Takže také tu kúpim. Skúšam taký box. Takú petardu. Je to takýto box. Koberček. Môžeme si skúsiť aj to taký šikmý dumbu napríklad. No. Pozrieme sa, či máme náhodou také lepšie zapaľovače. No jasné, že majú, si kúpime ten najlepší. Tak, kúpim si toto. Tak. Tak. Teraz mám za 40 kontaktov. Petardu som vedavý, takže si dáme ako prvú. Takže, dajme si toto tu. Toto je pekné. Jej. To je taký pekný. Jej. Dobre, sa mi čakať, ideme na koberček.
Pekná. Dajme si to tu na tumbu. Ten je najkrajší. A naše vám odporúčam túto hru si zahrať, lebo táto hra je veľmi dobrá. A poďme si spojiť tieto veci dokopy. A tak. A tak. A poďme na to. To je pekné. Im sú sa také väčšie boxy. No, raketky. Počkaj, raket som chcela, raketky. No, takéto pískajúce. Modrú a červenú. Takéto krútiace sme mohli skúsiť. Guľové pumy. No, guľové pumy v rakete sa dá povedať. OK. Ne. Dáme si toto. Dobre, dáme toto. Nie, nemôžeme utratiť taká počinná asasína. No to. Dobre, za to, že ste to vy. Tak dobrý. No. A ako prvé vám hovorím, že nedáme ako prvé toto baléninu kapučinu, lebo ona sa krúti, to som videl na jednom videu, že sa všade krúti, takže nie. Kamu to kúpili si takto kichol. Takéto krútiace si dajme. OK, to sa veľmi nevydarilo. Dajme toto. Som sa zľakol. Dobre, dajme balínu kapučinu a nakoniec dáme toto. Zakúti. To bolo veľmi pekné. Teraz toto svietiace. Ty kokos. To bolo pekné. Teraz si skúsme dať všetky rakety, že si ich spojíme do seba. A potom tak si kúpim nejaké bombaktiky a urobíme obrovitanský ohňostroj. To je pekné. Keďže chcete, tak v ďalšom diele by som mohla ísť na minigames. Takže. Také mortáry. Ešte si dáme toho také mortáry a potom dáme obrovitanský ohňostroj. Bo tak si potrebujem pokopiť také veci, takže to zra pekne. Čo také môžeme dať, také čo by sa mi páčilo. Skúsme toto vyzerá dobre.
už nemám peňažky také veľké, takže môžem... Čo vyzerá tak dobre? To vyzerá celkom dobre. A za 100, a to tu nebude? A to. Ok, idem na ohestroj. To veľké, tam to bolo. Naprotím to. OK. To bolo pekné. OK. Čo on dostalo streľa? Dobre, už nestrieľaj. Dobre, typeček nech si strieľa. Toto je pekné. Sa mi páčia tie farby veľmi. Wow. Pekné. Teraz si dajme rúžové a potom to modré. Toto je pekné. Veľmi pekné. Dobre, a teraz dáme toto modré. OK, veľmi pekné. A keď dáte toto video 180 lajkov, no tak pôjdem do lesa a tam si poodpalujeme normálnu pyrotechniku. Čiže nie v hre, ale v realite. Takže dávajte lajky a pôjdeme na to. Teraz idem urobiť obrovitánsky ohňostroj, ktorý dúfam, že mi nezničí telefón. Tu také bende ešte. Toto som si jedine nevšimol. Také drahé. Dobre, no. Poďme toto. Dáme tam toto. Toho ohňostrova si nedáme skoro nič. Ešte toto raketu. Dobre, poďme. Viem, boli Vianoce veľmi dávno, ale veľa šťastia a zdravia ku Vianociam. A toto. To bude pekné. No, takže 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Wow, to je pekné. Veľmi pekné. No, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. A keď hej, tak dajte like. A keď nie,
tak vystupujem a pôjdem k vám a vám ukradnem všetky peniaze. Takže keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a keď ne, tak nedávajte nič.